Test čokolád. Ktorá je kvalitná a ktorá je odpad? Kvalitná čokoláda je prírodný liek a jedna z najlepších potravín pre človeka. Kvalita čokolády závisí od kvality kaká, z ktorého je vyrobená. Na mliečnú zabudnime, tá je plná sladidiel, ale pozor, ani nie každá horká je dobrá. Kvalita sa meria obsahom dobrých flavonolov a zlých ťažkých kovov. Tie ale žiadny výrobca neudáva. Napríklad švajčiarsky Lindt, jedna z najdrahších čokolád v našich obchodoch, v testoch úplne prepadla pre obsah ťažkých kovov a hlavne olova. Takže tento exkluzívny švajčiarsky odpad patrí do koša. Pre zaujímavosť, z čokolád, ktoré sa bežne predávajú aj v našich obchodoch, najlepšie dopadol tento Ritter Sport s lieskovými orechami. Z toho vyplýva, že značka ani cena vám o kvalite nepovedia nič. Ja som len malý včelár, ale keď kupujem kakao do môjho čokoládového medu, dám si záležať a kúpim drahé, nepražené, bio, raw kakao, lebo mi záleží na kvalite. To isté by mohli spraviť aj korporácie, ale im záleží iba na tom, ako dosiahnuť čo najvyšší zisk pri čo najnižšej kvalite.